Tento cvik je na bicepsy. Ako fyzioterapeut vidím, že v posilňovni veľa cvičíme bicepsy. Otázka je, či ich naozaj cvičíme správne. Kto necvičí, bicepsy sú skrátené, ale zároveň aj oslabené. Naozaj je úžitkom ich cvičiť kvalitne. Lopatky dostaneme dozadu, neprehýbeme sa v chrbte a ideme skrčiť a natiahnuť. Napriamená chrbtica. Ak bolí rameno a pohyb necítite v bicepsoch, radšej zmente pozíciu cez lopatky dozadu. Vytiahnutá hlava. Hlavu nezakláňať. Drž hlavu. Doporučujem po tomto cviku vždycky zacvičiť tricepsové svaly.